Ježiš, toto na prde. Všetko je na prd, všetko sa rozpadá. Len 5 máme do tých. Ne, to sa dobré. A, Tomik. Teraz ideme Phoenixky. Už sa teším. Ja tiež, dostaneme také AWP Asimo teraz bude. Bolo tam, vieme ho, či to bolo také dobré, jak okrem Antiqué, Redline, Trigon, Antiqué. A v Indeshidu vidíš. Guardian. Áno, Terrain. Yes! Yes! Ty môj! Môj. To mi však nehreš. Či? Otvor. Už nie sú to, že to sú už posledné. Nie. Sú. Neotvárať dvere hlavne. Ty trapáček. Zatiaľ nič dobré. Guardian, Setrek, Puls. Ježiš zas. Si robíš srandu, ani na toto sa kúkať nemôžem. Som mu ver. Posledná kejska. Prosím, teraz fakt prosím. Posledná kejska. Posledná kejska. Please, Gaben. Please, Gaben, knife. Please. Please. Yes. No. Yes. Shit. Yes. No. Oh. Ty kráso. No a teraz ešte posledná strana. Už len posledná. Oh. Posledná. Yeah. Som otvárať ty, ne? Guardian. Mach 10. Oppa. Guardian Trigon. Trigon. Toto nemusí hovoriť fialové, to netreba ani hovoriť tie fialové veci. Yes. Yes. Wow. To si robíš srandu. Tam bol Redline Tomik. Tam bol Redline. Čak, ešte ja mám ísť. Ešte ty môžeš ešte jednu kejsku. Tipni si, ja si tipnem červené Ja veci. sa ani kúkať na to nemôžem. Tak, nekúkajme, radšej nekúkajme. Kúkneme na rada, čo porába. Čo za kokotiny robíš? To nič, to je také keby auto fajné. Vyhul si hul, jo, nie, to. Stetrek Antiqué. Pozeraj to, možno... To nedá fakt kúkať, Tomik, to sú horšie, som ešte nevidel. No. To je pre trocha, počkaj, teraz vyjde trošku tak. Počkaj, ešte máme menej kľúčové kejsok. Pozri to stále napríklad, čo ja viem. Please, Asimo. Nepozeraj. Oh shit, prepáč mi, A Tomik. nepodaj, otáčam to. To čo je za auto? Také hasičák. Ježiš, zase. Negeo Terrain. Toto nebude ani unboxing, to dám, že kontrakty iba. Však keď tu sám budeš, bo breakoutky budú. Pozeraj. Dúfam, že sa nám pošťastí na breakoutkách. Čo z toho, keď tam nie sú také dry skiny, jak tu napríklad Asimo, ty vole. Jakže nemáš drásky, niečo. No to čo tam Cyrex akurát, iba červené. No. Akurát takých šitok sme museli kúpiť veľa. Pej tu, Puls. Wow! To som si vždycky přál. Pod stromé Invent. kole. Jo, na Vánoce. Iba aspoň Stetrek, ale nie, ďalšia strana, Tomik. Ja dva, ty jednu. Nie, ty jednu, ja dva. Dobre. Ty už sa aj tak otvorí viac. Počkaj, ja si stlačím. No určite. Vybrať předmět. To čo si dal, vybrať predmet? Tam som si mohol vybrať. Hej? Som nechcel. Ja si chcem tiež vybrať predmet. Ja si chcem vybrať Asimovku. To sa dá tak? Juj, vybítý si. Ježiši, to jsem se bál toho. No, nice. To ti píše. Frajer. No vybrať předmet. Vybral som si předmet, Tomik. Hej? Hej, len tak je isto mi naskočilo, neviem prečo. Som si chcel vybrať dačo fajné. Aký predmet? Asimovku som si chcel vybrať, ale nevydalo. Ja som si chcel vybrať knife. Nevydal. No zas mi vydalo taký korporál, kravina. Môžem osrať korporál. Ja a Tomik ešte v jednu bedňu. Cheates. No či ty? No tak výborne, zás to posereš. Počkaj, nech prijáš ku knajfu. Jaj! Prosím, knife, prosím. Knajf, alebo Asimovku aspoň. Knife. Knife. Knajf. Nie.
Guardiana. Nie Guardiana Max 7. Guard. Zas, však to je debil. Napíš mu, Si debil. drž piču kokot, malý. Piču, ty, sopiak. Prepačte za vulgarizmus. Keď taký kokot, keď nerozumieš, že točí. Cík, ešte že ogláska. No. To je buzeran čistý. Začneme Však si my si to. to vyžidíme doma, Šimone. Tomáš, Water Elemental. Tomáš, pozeraj. Čo chceš do šubu? Oh, Desert Eagle Component. Ešte mi tam chýba Follow Pay. A tento Nego Star Trek mi tam chýbal veľmi. Yes! To som si vždycky přál, ale tam Star Trek ďalší toto. No ukáž, aké to je. To sa fakt chceš kúkať? Hej, poničené vojem, dúfam. Hľadaj, kde je Desert Strike? Ďalej, o jedno. 109 predmetov. Same toto. No, ešte lepšie, no. Ty ideš 10 a ja 10, takže ešte 9 máš. To som si vždycky přál. Tomáši. Tomáš, Čo chceš? Ale mohli sme dostať nejaký ten Butterfly Knife, či? Butterfly Určite. Knife. Určite, že áno. Ale fakt nech pane aspoň, aký je to ten Knife Butterfly, ty vole, ne to také shit, jak je toto tu tak. Z toho čo môžem si môžu vyprdnúť také veci, vole. aha, pozeraj. Chudé. A jede, toho jsem se bála. Čoho? Toho. To ti volá. No. Čo chceš? Možno natočáme, debil. Ježiš, to je debil. Že to musím dotočiť. Musím dotočiť, ak natáčame. Volá ti Marek? No, čau. Volá? Však on hraje. On nemôže volať. Čau. Kto zase Luky? Tak to je... Si myslel, tu daj mobil. Abo nechaj tam. Toto. Pozvať. Koho? No, Elkion. Aká čekejská už? Neviem. To si vypočítaj na kalkulačke, akože fakt. Yes! Abyss! Abyss kapala. Najhorší unboxing ever, nie najlepší. To si ešte musieť dokúpiť, kamo, nejaké tekejsky. O, Cyrex, to si... A ty nechcel. To mne poser. Travel. Som si... Pokupuj poriadne. A nie, že by na konci bol Cyrex, ale na začiatku je Cyrex, chápeš? Chápeš to? Ne. To môžeš čo vidieť? Ježiš, aj to prejde ešte. To prejde. Áno, to sa nemôžem pozerať. Ani ja. Daj to preč, toto ja na to nemám gule už. Raz, dva, tri, štyri... Však tu tak klikni kľúč. Však ešte druhá strana je. 10. Takže ty máš ešte 5. To čo klikáš za mňa? Čo si, penis? No uvidím, aký budeš mať šťastie, keď na tvojich svojich 10. Dobre, a ma pustíš sadnúť do kráľovského kresla. Prečo nie? Šamánsky nadelik tak nepomáha. To je na prd. Supernova, wow! Nie, nebude. Nebude, wow. Ale je Zase Abyss Abyss. kapala. Aby si skapala. V tomto dieli si ešte dáme menovku na Knife. To sa nedá sa? Asi nedá sa. Dá sa. Alebo napíšte do komentárov, že ako by ste chceli menovku pre Knife. Tá si pipik s Bohom. Dobre. Toho sem se bála. Prvá ružová vec. Yeah! Keď dostanete taký kanál, tak... Takže ty si mal jednu ružovú vec, hej? Ja, Za 10 kejsok. Uvidíme. za 10, za 50, za 50 kejsok. Ale z breakoutkou. Aha, počkaj, nech sa to načíta. No, poničený bojem. Ne, to bude silne opočebný. Pri najlepšom. Koľko ešte máš? Neviem, 5, 10. Hej! A čo, more? Moje Casey? Ja si dám 11 a ty budeš mať 9. Tomik. Budem mať 11 a ty 9. To nie je výhodné pre mňa. Zase Nego, Stetrek, wow. Wow. Dobre, ani sa Nasrať. nekúkaj. Pozri, koľko máš kejsok. Z 2, 3, Wow. 4, 5. Koľko tam je? 10?
12 ešte. Ešte 2. Raz. VU zase je to VU. Water Element Stat Track. To si robíš do mňa kozy. Kanspanety. A mal by ten League aspoň Stat Track, ty vole, to by aspoň také loveze prinieslo. Abyss. Negev zase Desert Strike. Ja to drbem taký unboxing. Tu bude partners kontrakty, budú fúčať a fúčať. Tomu ver. Pôjdu kontrakty len. Vianočný Pravda, teraz k nám. No, Cyrex Statrek, no chápeš? Ty vole. No toto nechápem, ty vole. No, kúkaj tu, čo mi vyjde. Tigris. Tigris. Aspoň dačo. No, aspoň dačo. Sa neoplatilo. Dobre, pust ma do kráľovského kresla. Tu máš šamana. Daj mi šamaníka. Tu máš sluchátka. Prosím sa. A ty kam ideš, ty sráč? Idem do sračského kresla. Dobre, chod sa vysrať. Takže, ja si dávam 10. Prosím. Teraz bude Supernova. Daj si tišie ten zvuk, Rado, vypni si zvuky okamžite. Supernova bude, Supernova. Knife bude. Kurva. Knife bude. Knife bude. Dobre, nebude knife. Yes, UMP Labyrint. To jsem si vždycky přál. Aby si skapal do rána také UMPčko. Nemám rád CSGO. Prosím, Gaben. Buď tak dobrý. Nechceme veľa. Možno hej, ale až tak nie veľa. No se žartovalo. Please, Gaben. Gaben. Nepozeraj. Please, Gaben. Please, give me... Yes, Desert Strike. Aby Nice. si strčil do riti. A skapal. Prosím, dačo dobré. Wow, nová koj tam bola. To je najlepšie. No a ešte dokonca Supernova. Ne, nestačila nová koja, ale to je Osiris. Supernova. Osiris. Ďalší Jo. Desert Strike. Zase invent, dopšu. Ať to fiči. No to je najhoršie na večer, to najhoršie to Mik. Že to sú už po fakt posledné. Poď sem, No zase. poď sem. Najlepšie veci na začiatku, Tomík. úplne. Drž hubu. Čo chceš? Nechaj vystrášiť. Tak predejší a bež dopredu. Supernova. Nevystrášiť. Yes, Desert Strike. Wow. Nice. Fuck nice. Fucking good, fucking really good. Or fucking bad. Môžem to osrať. Ok, tu zase Water Water. Element na začiatku, chápeš? Drž hubu, rádo vypadni. Chod tam si hrať Garry's Mod. Chod tam si Alebo s Pierkom sa hraj. s jakým. So šamaníkom malým. Keď tu ani toto nebude ešte, no kúkaj tu MP. Nebude 7 Abyss. statvek. Ne, nebude. No, nebude. Urban Hazard. Ešte 5 tých a potom kontrakty. Nemal to trošku viacej, jak ja náhodou. Ne. Ježiš, to mi... To sa nemôžem pozerať ani. Máš šamana? Zastav, ty shit. Dobre, máme tu Labyrint. labyrinta. Výborne, výborne, veľmi dobré. Veľmi na hovno. To je veľmi dobré, nerúča sa. Nechaj, až kým knife sa toto zobrazí, až potom klikaj. Dávaj. Že dojdeš ku tomu knajfu. Luky, pozeraj. Tu shitty Abyss. Pičačára. Pičečára. Čo tam bolo? Čo dačo ržové? Conspiracy. Zase. Nechaj, až kým dojde na toto knife. Dojdi. No vidíš, super, ideme. Surprise, motherfuckers. Jak sa tu ligota ten knajf. Keď tu, vidíš, čím teraz už je to trošku ďalej, tak musíme počkať minútku, vieš, že by sme dostali nejakú tú lepšiu vec, vieš. Ne, tu tak Abyss. Aby skapal do rana. Keď tam, zase Bizon tam bol. Yes, Abyss. To som si, jednu ja, hej? Dobre. Počkaj, a ešte nedaj k ním, a ešte počkaj, ešte tak 5 minút. Stop teraz, ticho. Nie teraz. Daj. Ne, ty, že toto muselo naskočiť tu tak jezdička, vidíš, tady kde úplne urytie.
Koľko nám donesie pešek vyjebaný? Poniče na bojem, Tomik. Dobre, daj to do Ricky Head inventár. Wow, pekná. Sexy. No, posledné toto. Potom... Kontrakty robím ja. Ešte musíme nejaké kúpiť, Tomik, hejže. Luky, choď na Kejsky. raketu. Drž hubu! Ty, gej, na raketu moju choď. Tak ťa narazím na follow pay. Či play. Čakari to je. No nice, výborné zakončenie. Wow, Ivory! Ideme robiť kontrakty. No nice, really good. No. Kontraktos. No, takže ideme. Počkaj, toto ešte nemôžeme, hej, to je jasné. Koľko máš, 9? No, potrebné to bolo jasné, no, ľahce dokonca. Koľko máš, 9? Koľko je toho potrebné iba? Čoho 9? 5 mám. Glock Water Element. To je 5 tam totiž, no, opotrebné. Best. Dobre, daj kontrakt. Čakaj, ešte som sa chcel na dačo pozrieť, kde to je. Ľahce, no. Nech ťa neporazí Tomik teraz, chápeš? Dobre. No ideme. Dávaj. Ale toto tu tak, hej, počkaj, aké to? Do toho, že chcem z Brusu nové veci pridávať do toho, vieš. Dobre, ja podám, ja sa pozerám. Z Brusu? Toto tam daj kami. A aj lekce, ale... Toto, hlavne z Brusu nové. Toto nemusí byť, vieš, toto tiež ne. Toto tam, no z Brusu, daj. Domkity. Silné, ty vole. Ďalšia strana. Neboj sa, 4 strany sú.